No tak, veď už je rok 2026, stále nechávate papuče v kútoch, aký hrozný nápad, chytrí ľudia používajú tento výsuvný sušiak, ktorý sa montuje bez vrtania, už žiadne mokré papuče, ktoré na podlahe živia baktérie, stačí ich zavesiť a nechať uschnúť, šetrí miesto v kúpeľni, je vodotesný a drží na mieste, keď je mokrý, uľahčuje upratovanie. Vďaka prísavkám ho môžete premiestniť kamkoľvek, zaveste mokré uteráky a osušky na sušenie na výsuvný stojan s otočnými prísavkami, hodí sa do každého kúta, aj do tých najťažších, perfektný pre jemné odevy a ideálny aj do kuchyne, v prípade viečok a utierok sa rozlúčte s neporiadkom na pracovnej doske, maximalizujte svoj priestor bez plytvania miestom v kúpeľni. Prilepte ho na akýkoľvek hladký povrch a otočením ho zaistite na mieste, prísavky sa otáčajú o 180 stupňov a fungujú aj na mierne nerovných stenách, sušte uteráky rýchlejšie pri okne, žiadne zatuchnuté pachy, vysúva sa až na 120 cm a ľahko pojme veľké uteráky, inštaluje sa za dvere kúpeľne na sprchové papuče, ľahko sa čistí, neblokuje dvere. Nastaviteľná poloha bez trvalých stôp, drží pevne na mieste aj za slnečných dní, využite rohy balkóna na sušenie, toto zariadenie je revolučné a nevyhnutné v každej domácnosti, mamičky ho milujú a každý ho chce, je to záchrana, kúpte si ho teraz, kým cena nestúpne. Časovo obmedzená ponuka, špeciálna zľava len dnes, neuveriteľný pomer ceny a kvality, musíte ho mať. Zamilovala som si ho hneď pri prvom použití, vrelo ho odporúčam, funguje presne tak, ako je uvedené, nastaviteľná dĺžka, inštalácia pomocou prísaviek, otočný mechanizmus na zabezpečenie vysušenia všetkých uterákov, efektívne zasúvateľný a otočný o 180 stupeň, maximalizuje priestor, budete sa čudovať, ako ste bez neho mohli vôbec žiť.